hovoril som, že natočím tretiu časť dopredu a ideme si vlastne ukázať, že tuto tie typky vstali, už to nesmalo, aha, ja vám to ukážem. Musíte ísť sem, ťuknite na toto, to si prečítajte a musíme si kúpiť hru až, chápete? Inak sa tam nedostanete, čože fakt smutné, že tá hra že ste si ju stiahli zadarmo a musíte tam platiť. To je jak Brawl Stars, Brawl Pass. Nemohli rovno tú hru spraviť, že platenú celú, ale zase takto sme si zahrali kusov vlastne. Vidíte? A tak mi napíšte to demo, no či si to mám kúpiť. A vlastne teraz vám ešte idem ukázať jednu vec. Keď pôjdete sem tuto, prebehnem, nechce sa mi ich zabíjať. Tu je tento, čo hovorí o tých čipsoch. Ja ako keby som nenatočil, že som si našiel novú hru. Ja vám to rozprávam, ako keby, že som to už hral. Ale pritom som to hral iba kus. God Emmy's Playpen. Takže otázne, že toto si preložím. Napíšte mi, či mám natočiť to demičko. A tí, čo toto hrajú, toho Turnip Boya, to sa tak volá, že Turnip Boy. Toto je, že Turnip Boy, jeden rejvár, to som ja, ako. A čo je toto? Ja to neviem otvoriť, či je to za peniaze alebo niečo. No a počkajte, toto pôjdeme a teraz ich vyvraždím. Osloslí, snímací. Oni žerú ako názov, my sme veživní. A či si mám kúpiť to demičko? Viem, že budete hovoriť, že však to si sa pýtal v prvej a v druhej časti, ale ja tie časti točím dopredu, viete? Ja ich točím proste dopredu, tie časti. A preto ja sa to radšej pýtam v každej, lebo ľudia mi píšu málo komentárov. Viem, že mám na účte vyše 100 komentárov, ale to vďaka tomu videu jednému. Takže tak, preto sa pýtam v každej časti, či chcete tohoto za tých 5 eur, stojí to iba 4,99. Tak mi to prosím napíšte a ja to zvážim. A toto bude koniec, proste všetko už sme splnili, čo sa dalo. Toto je koniec Turnip Boy. Proste. Toto je koniec. Už. Toto je koniec Turnip Boy. Koniec Turnip Boy zadarmo a napíšte mi, či mám dokončiť celý platený, tak čaute ľudia.